vyrábania kompozitných výstuží v betónových konštrukciách. Som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie a v takom počte dnes do Stopkova dorazili. Viem, že to nebolo častokrát jednoduché. Že ešte raz v mene spoločnosti Armastek ďakujeme za to, že ste prišli. Dovolte mi medzi nami privítať, môžem tak povedať, garanta dnešného seminára, pána profesora Vladimíra Benka, predsedu Slovenskej komory stavebných inžinierov. Inžiniera Františka Girgleho, odborného asistenta Ústavu betónových a stenných konštrukcií Stavebnej fakulty Vysokého učenia technického v Brne. To budú zároveň aj dvaja ľudia, ktorí dnes budú vystupovať so svojimi príspevkami v rámci nášho semináru. Ešte raz vás všetkých vítam a dovolte mi, aby som vám predstavil spoločníkov spoločnosti Armastek, ktorá dnešný seminár organizuje. Vítam medzi nami pána Igora Mechonošina a inžiniera Jozef Velkoviča. Krátko k programu alebo priebehu dnešného seminára. Na úvod si dovolím v krátkosti povedať niekoľko vied a predstaviť vám firmu Armastek, jednak Armastek EU a Armastek Slovakiu. Potom by som poprosil o slovo pána inžiniera Girgleho, ktorý vystúpi s príspevkom využitie moderných kompozitných materiálov pre návrh odolných betónových konštrukcií. Následne sa vám krátko prihovorí pán profesor Benko a nakoniec bude čas na otázky a odpovede. Všetko, čo vás bude zaujímať, na čo samozrejme budeme vedieť odpovedať. Takže ešte raz vítajte a môžeme začať s prvým príspevkom. Spomínal som, že dnešné stretnutie organizuje spoločnosť Armastek Slovakia. Armastek Slovakia je obchodná firma, ktorá sa zaoberá predajom kompozitnej armatúry, ktorú vyrába spoločnosť Armastek EU ako výrobná firma. Naším predmetom výroby sú, tak ako to vidíte, obzvlášť pevné tyče zo skleného vlákna spojené epoxidovým polymérom zvinuté do zvitkov. Jednoducho povedané, je to kompozitná výstuž do betónových konštrukcií. Podľa certifikátu, ktorý sme získali a ktorý nám bol udelený, môžeme vyrábať a vyrábame tieto kompozitné výstuže od priemeru 4 až do priemeru 16, tak ako to vidíte na obrázku. Od priemeru 4 do priemeru 10 tieto výstuže stáčame do zvitkov, ktoré majú štandardnú dĺžku 50 metrov, ako môžete vidieť potom aj na stoloch vpravo. Od priemeru 12 už nezvíjame tieto tyče do zvitkov, ale vyrábame ich štandardne ako tyče o dĺžke 12 metrov, respektíve dĺžka v podstate nie je obmedzená, môže byť ľubovoľná podľa potreby. Tyče sa zvíjajú do zvitkov od priemeru 75 cm, to je pri najmenšom priemere 4 mm, až do nejakého priemeru 1,20 m, keď hovoríme o tom najväčšom priemere 10 mm. Kompozitná armatúra sa vyznačuje množstvom vlastností, ktoré sú iné a my hovoríme, že výhodnejšie v porovnaní s oceľovou armatúrou. Tou hlavnou vlastnosťou je pevnosť ťahu, ktorá je 2,5 krát vyššia ako oceľovej armatúry. Zároveň kompozitná armatúra je nekorodujúcim materiálom, je dielektrická, čiže elektrickým izolantom, je nemagnetická, neruší prenos rádiových vln, je tepelným izolantom, má koeficient teplotnej rozťažnosti podobný koeficientu teplotnej rozťažnosti betónu, je netoxická. Pri porovnaní hmotnosti, pri priamom porovnaní, to znamená, keď si zoberieme napríklad priemer 8 u kompozitu a priemer 8 u oceľovej armatúry, je niekoľkonásobne ľahšia a pri nepriamom porovnaní, keď by sme pristúpili k zámene kompozitnej armatúry za oceľovú, je až 9-násobne ľahšia, alebo môže byť až 9-násobne ľahšia v porovnaní s oceľovou armatúrou. Tu vyrábanú dĺžku a zvíjanie do zbytkov som už spomínal a
A v neposlednom rade, čo vidíme ako výhodu alebo prednosť tohto materiálu, je jeho dlhá životnosť. Tu sú zase niektoré vlastnosti zhrnuté a ukázané v tabuľke. To je to, čo som hovoril pred chvíľou, len iným spôsobom znázornené, takže môžeme ísť ďalej. Dostal som dnes od jedného zo zúčastnených pred začiatkom seminára otázku, ako je to s porovnaním ceny, a snažil som sa vysvetliť, že porovnanie ceny nie je iba priame porovnanie ceny ako takej, ale že to porovnanie musí vychádzať z viacerých hľadisk. Jedným z tých hľadisk sú aj spomínané výhody vyplývajúce z vlastností kompozitnej armatúry. A ďalším hľadiskom, ktoré treba zohľadniť pri porovnávaní ceny, je celková logistika a nakladanie s kompozitnou armatúrou od výroby až po manipuláciu na stavbe. Tým, že je ľahšia, že je čistá, že ju môžeme zvíjať do zbytkov, s tým súvisia mnohé výhody, ktoré v konečnom dôsledku takisto znamenajú ekonomickú výhodu, čiže pri porovnaní s oceľovou armatúrou vychádza nakladanie alebo manipulácia s kompozitnou armatúrou lacnejšie alebo lepšie v prospech kompozitnej armatúry. Takže tým by som skončil svoje krátke predstavenie spoločnosti Armastec a ich výrobného programu, a teraz by som požiadal o slovo pána inžiniera Gripla. Ďakujem. Hezké odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já využiju krátkou pauzu, než se dostaneme na první slide k tomu, abych uvedl trošku tu prezentaci svoji. Mé jméno jste slyšeli, moje působiště taky, takže není třeba ho více opakovat. Zkusím trošičku vysvětlit, jak chápeme vůbec pojem to, odolné betonové konstrukce, tak jak tomu rozumím a jak to v té přednášce potom i vyzní. V podstatě představte si konstrukci takovou, kde vás zajímá víceméně její životnost, ne okamžité užitné vlastnosti, ale řeknu to, jestli vám bude sloužit ve stejné kvalitě dalších 50, 100 a více let. Takhle bych v tuhle chvíli a pro tuhle přednášku chtěl chápat to slovo odolné betonové konstrukce. A ještě jedno úvodní slovo si dovolím. Ta prezentace, protože jste poměrně nehomogenní publikum, je víceméně populární, trošku naučná. V některých částech se pokusím představit obecné vlastnosti tohoto materiálu, někde trošičku do hloubky zkusím odlišit, proč je jakoby jiný, nebo čím je jiný než klasická ocelová výstuž, což je v podstatě to, co projektanta zajímá. A na konci snad možná se dobereme nějakému závěru, jak s tím potom i ve výsledku té konstrukci zacházet. Já poprosím o první slide, kde by měl být nějaký obsah. Úplně na začátek, co to vlastně ta kompozitní výstuše a jak ji budeme chápat. FRP, z anglického Fiber Reinforced Polymer, je vždycky složený na nějakých dvou základních materiálů. V tomhle případě jsou to nosná vlákna a pojivo, matrice, ať už organická a anorganická. Hlavním nosným prvkem tam vždy budou vlákna. Ta vlákna mohou být obecně, jakákoliv. V dnešním případě tady na tomhle konkrétním místě se budeme bavit o skleněných vláknech, ale je to nejen skleněná vlákna, můžou být jiná, uhlíková, kevlar nebo aramid, může to být čedič. Těch vláken v tom kompozitu bývá procentně kolem 50 až 75%, když se budeme bavit o hmotnostním podílu. Pro tady tyto podíly se obvykle stahují ta čísla, která na vás prodejci nebo katalogy těch prodejců chrlí. Ve chvíli, kdy vybočíte z těch procentních hranic, pak ten kompozit se chová jinak. Takže první informace o tom, co vlastně máte v rukách, je, kolik těch nosných vláken tam vlastně je. Díky tomu, že ten materiál je složený z nějakých dvou úplně odlišných materiálů, kde to vlákno dává charakteristiky, které vy chcete, to znamená tahou, pevnost, modu, pružnosti,
Ta matrice zajišťuje to, aby vlastně jste tyto vlastnosti využili. Dělá spojení mezi okolním betonem a zajišťuje přenos, řeknu, tahových sil z betonu do těch nosných vláken. Ona je velmi důležitá, řekl bych, nezbytná v tom kompozitu, bez ní to nefungovalo. Lze to někdy chápat tak, že v podstatě to není ani tak, řeknu, materiál o dvou základních částech, ale je to spíš dvě složky spojené nějakým kontaktem, který je velmi důležitý. Z hlediska výroby vždycky dostanete materiál, který bude závislý na směru vláken, to logické. Ve chvíli, kdy budete mít jednosměrně natažená vlákna, pravděpodobně budete mít jiné charakteristiky v jednom směru než v tom druhém. A vždycky tedy musíte soupeřit, nebo řekněme nějakým způsobem bojovat s ortotropním chováním toho materiálu. To je jeho základní vlastnost, tak to prostě je. Tak já poprosím, když tak o další slide. Tady takové velmi krátký pohled do mikrostruktury toho materiálu. Napravo z vašeho pohledu ocel, běžná, celkově homogenní materiál. Amorfní nalevo vidíte strukturu, ve stejném rozlišení strukturu kompozitu. Naprosto jasně vidíte dva úplně odlišné materiály, ta kruhová vlákna spojená epoxidovou matricí, tady zrovna ne moc dobře provedená na tomhle případu, ale to jsou obrázky, řeknu ze začátku jakéhosi vývoje, takže na to pochopení, jak ten průřez vlastně, že je úplně jiný než v té oceli, že se k němu jinak musíte trošku stavět, tak tyhle dva obrázky jsou, myslím si, hodně reprezentativní, protože ta struktura, ta vnitřní struktura toho materiálu je prostě jiná. Budeme-li trošku ještě mluvit o těch základních materiálech, tak tady jsem se pokusil ukázat, jak variabilní ten produkt vlastně může být. Kdy podle toho, jaká použijete vlákna, a i když se budeme bavit pouze o skleněných vláknech, i tak máte několik typů těch vláken, které můžete použít, ať je to alkalirezistentní vlákno, E-sklo, ECR sklo, které mají naprosto odlišné charakteristiky, ať už z absolutní tahové pevnosti, anebo modulu toho vlákna. Tím, co zvolíte, tím, co výrobce do toho materiálu vlastně vloží, determinuje charakteristiky toho výsledného kompozitu. Samozřejmě v tom grafu nejsou jenom skleněná vlákna, to jsou ty modré čáry, je tam i uhlík, to jsou černé čáry, jsou tam i organická vlákna, kevlar, to jsou červené linie. Každopádně z toho grafu je naprosto jasně vidět, že vy pokrýváte velmi širokou škálu užitných vlastností. Samozřejmě to, co z toho dostanete, se odvíjí od toho, co použijete, a to, co použijete, se odvíjí od toho, kolik do toho chcete vlastně vložit, za kolik jste ochotni ten produkt nakupovat. Druhou částí to je ta matrice. A já už jsem většinu z toho, co tady je uvedeného, řekl. To důležité uvědomění si je, že ona netvoří v tom kompozitu tu nosnou část. Ona zajišťuje opravdu, že ty vlákna drží pohromadě a že dostanete tahové zatížení z okolního betonu do těch vláken. To je základní princip funkce toho kompozitu. Tak je projektovaný, tak je vyráběný. Její samotné vlastnosti jsou o 2 řády jinde než toho skleněného vlákna. Jestli se u skleněného vlákna bavíme o gigapaskalech, u matrice se budeme bavit o desítkách až stovkách megapaskalů. Z toho vyplývá, že ve chvíli, kdy začnete namáhat ten kompozit jinak, v jiném směru než podélně, řeknu v podélné ose vláken s lehkým odklonem, pak začne hrát matrice dominantnější roli v chování toho kompozitu a více vás zajímají ty nižší charakteristiky, které tam máte. Pro projektanta je velmi důležité, aby v podstatě tu výstuž optimálně využil, tedy dávali do, řeknu, tažených aplikací, do tažených míst a pokud možno i v tomhle směru maximálně využíval. Jen na to ona je konstruovaná. V jiném směru vám nepodá takový výkon, jaký od ní čekáte. Dovolil jsem si jenom takový, řeknu, krátký pohled na řez té výstuže. Tady je tolik vzorků, že to je, myslím si, úplně zbytečné. Černá vždycky většinou znamená uhlík nebo čedič. Čedič ale chce širší, toto je uhlíková výstuž, světle žlutá až bílá barva je sklo. Ono většinou záleží na tom, jakou peskrici použijete, jaká chemická aditiva se do toho dávají, ale ty barvy takto sedí. U kompozitních výstuží, jako u většiny materiálů, je potřeba sledovat nejen jakoby, řeknu, krátkodobé okamžité vlastnosti, které ten materiál má, ale budeme se bavit i o dlouhodobých charakteristikách. Já začínám od konce toho slajdu, ale chci oddělit tady ty dvě skupiny, protože ten, řeknu, pro projektanta, nebo to, co
co vy vlastně pro tu konstrukci, nebo do té konstrukce dáváte, není výstuž v okamžiku teď, ale výstuž v okamžiku 20 let, 50 let, plánované životnosti konstrukce. Když se vrátím k té první skupině, to znamená ke krátkodobým vlastnostem toho celého kompozitu, a o tom kompozitu teďka už budu mluvit jako o celku, budu se na ně koukat z toho makroskopického hlediska, už to nebudu rozlišovat na ty vlákna a materici v tuhle chvíli, tak jeho charakteristiky, které vám výrobce dává, tak jsou vždy ovlivněny tím, jak on to vyrábí, jaká vlákna používá, kolik jich tam vlastně v tom kompozitu, v tom průřezu je a jakým způsobem tu výrobu, řekněme, má zvládnout, to znamená, jak homogenní ta výroba je, jakým způsobem ji třeba ten produkt výsledný vytvrzuje a podobně. Vždycky budete tedy potřebovat nějaké charakteristiky, které dostáváte dvěma možnými způsoby. Buď se experimentálně ověří na vzorcích, což je, řeknu, ideální varianta, nebo ji teoreticky můžete dopočítat. Většinou se volí u nových produktů první cesta, což je jako velmi důležité. Ta teoretická je dobře naladěna u kompozitu ve chvíli, kdy se bavíme o tom dominantním směru podélené ose. Pro ty další teoretické vztahy pro dopočet čehokoliv na bázi, řekněme, směsných pravidel a podobně moc nesedí. V tom podéleném směru ale jo, ale lze to v jakýchsi omezených případech použít. Vždycky je ale naprosto, řeknu, klíčové si uvědomit, z jakého testu vy ty charakteristiky dostáváte. Jestli, když máte někde napsaný 1200 megapaskalů, jestli je to test, který byl provedený, řeknu, s běžnou rychlostí zatěžování 2 mm třeba za minutu, kde se ta zkouška pohybuje v řádu 5 minut nebo do 5 minut, nebo dostáváte 1200 megapaskalů při zkoušce, která běžela třeba půl hodiny. Ty charakteristiky jsou ovlivněny časem, stejně jako se zkouší beton nebo jakýkoliv jiný materiál. Ale pro vás je velmi důležité, klíčové to bude u těch, řeknu, vlastností, které jsou v čase proměnné, ani ne tak u těch krátkodobých, abyste věděli, podle které metody je vlastně ta charakteristika určená. Protože ve chvíli, kdy jde do konstrukce, tak vy musíte vědět, co to vlastně je, z jakých podmínek vzešlo to číslo. Velmi důležité pro tenhle materiál je, že jeho pracovní diagram, jestli můžu poprosit o další slide, je, řeknu, křehký. Je lineární až do porušení. Neexistuje žádná duktilní část toho pracovního diagramu, jak má ocel zamezí kluzu. Nic takového tady není. Na druhou stranu ten materiál má takovou tahovou kapacitu, že v podstatě vy, řeknu, překračujete přetvoření, která jsou dosahovaná při mezních stavech použitelnosti velmi významně, třeba 10krát, 15krát. Ten materiál je přetvárný, ale není duktilní z toho pohledu, nebo řekněme, má jistou velkou deformační kapacitu, ale není duktilní z toho pohledu té ocelové výstuhy. Když se podíváte na ten pracovní diagram, tak to, co dostanete z jednorázové zkoušky po nějaké, řeknu, skupině 5, 10 výbů, kolika vzorků, tak je jakási střední krátkodobá pevnost. To může být nějakých 1500, 1200 megapaskalů toho skla. Pokud ji statisticky vyhodnotíte, dostáváte charakteristické údaje, se kterými byste zvyklí pracovat, nebo projektanti jsou zvyklí pracovat. Tohoto materiálu je potřeba vzít do hry ten proměnný faktor toho času, kdy na základě toho, v jakém prostředí a jak dlouho to bude, tak by mělo být uváženo něco jako dlouhodobá pevnost toho materiálu, protože jako každý kompozit je tím časem, tu životností té konstrukce ovlivněn. Takže výsledná návrhová hodnota, která by měla být zohledněna při návrhu konstrukce v nějakém časovém horizontu, je potom ta, kterou vy dostanete z nějakého zohlednění, řeknu, životnosti konstrukce. Nemělo by být nikdy vycházeno pouze z toho, že máte krátkodobou pevnost a vůbec nevíte, jak se ten materiál chová v podstatě v dlouhodobé životnosti. Můžu poprosit o další obrázek. Velmi stručně materiálové charakteristiky, které tady proběhly, myslím si velmi podrobně. Ten rozdíl mezi těmi materiály je daný především v tahových pevnostech, v module a v objemové hmotnosti. Tahové pevnosti jsou vyšší, lepší než u oceli. Co se týče modulu, sklo má nižší charakteristiky, než má ocel. Ty charakteristiky jsou někde na úrovni těch 60, 50, 60, 65 gigapaskalů. Pro běžné produkty ze skleněných vláken to tomu tak je. Ten materiál je taky ale 3x až 4x lehčí, než je vlastně běžná výstuž. Všechno tohle potom ten návrh jakýmsi způsobem musí ovlivnit. Z téhle tabulky především tahová pevnost a modul pružnosti.
Když se posunu a rozkročím trošičku na druhou stranu toho, co jsem tady nastínil, a podíváme se na ty dlouhodobé vlastnosti, tak ve chvíli, kdy tu výstuž vlastně vyrobíte, vytáhnete z té linky, tak na ně začíná působit okolní prostředí. Jako na každý, ale je potřeba si vědět, že to platí pro každý jiný materiál. To není jakoby problém jenom téhleté kompozitní výstuže. Já tam řeknu o 2 slajdy dál, použiji obrázek, který shodou okolností testoval působení, řeknu, alkalického prostředí na tuto výstuž, jsou tam nějaké výsledky z toho, ale v tom stejném testu se provádělo srovnání s ocelovou výstuží. A ty stejné testy, které šly na kompozitní výstuž a ocelovou výstuž, tak působí degradačně na běžnou ocelovou výstuž. Akorát v podstatě toto vy v těch normách nemáte zakomponovat, protože nikdo nechce ten test na ocelovou výstuž. Je na kompozitní výstuž, je zajímavé potom to srovnání třeba vidět. Co se týče teda té dlouhodobé nebo dlouhodobých vlastností, ty kompozitní výstuže už vzhledem k tomu, z jakých materiálů jsou složené, mají výbornou odolnost proti elektrochemické korozi. Kvůli tomu je taky většinou do té konstrukce chcete dát. Protože někde dosahuje ocel svých limit a chcete navrhnout konstrukci, kterou za 5 let nebo za 10 let nebudete sanovat, protože je v takovém prostředí, kde běžná výstuž s běžným krytím prostě nemá šanci. To se bavíme o, řeknu, nějakém procentu segmentu toho trhu, ale není to nevýznamné procento toho trhu. Co se týče těch kompozitních výstuží, jim to nevadí. Jim nízké pH, vlhkost, sůl, nic takového nevadí, takže v podstatě toto se jich netýká. Co jim ale vadí, je vysoké pH. Vysoké pH to je v podstatě mladý beton a ty výstuže proti němu jsou, řekněme, chráněny nebo navrhovány, posuzovány z hlediska jejich odolnosti na tohleto prostředí. Nejvíc jim vadí, řeknu, tam ty 3 jonty, které tam má vypsané, z nich nejvíc asi sodí. Nicméně ten problém, řekněme, řeší použití matrice, vhodné technologie výroby a řekněme bezpečnostní koeficient, který vy zavádíte, to znamená ten pracovní diagram, o kterém jsme se bavili před těmi 2 slajdy, nebo kolik to bylo dneska zpátky, to znamená ta dlouhodobá pevnost. Jde o to si jenom říct, co je ta bezpečná dlouhodobá pevnost, která tam vlastně pro tu konstrukci má být použita. Co se týče dalších vlivů, které tam vstupují na, řeknu, její spolehlivost, tak vždycky to bude. Jakoby typ zatížení, kterému vystavíte, rozdíl bude, jestli to bude cyklické únavové zatížení, nebo to bude statické zatížení, každý se bude chovat, pod každým zatížením to tak se bude chovat jinak. Ale to je zase shodné i s klasickou výstuží, tam není rozdíl. Rozdíl je v tom, jak moc ten materiál na to je, případně citlivý, a jak velký ten koeficient potom, který, řeknu, sníží tu původní hodnotu té pevnosti z počátečních testů, jak vlastně velký musí být. To, co je velmi důležité, čeho se i využívá při testech tady té výstuže, je, že vlastně, jak je to, řeknu, vše kolem nás ovlivněno nějakými chemickými reakcemi. Chemické reakce vždycky ovlivňuje teplota. Čím vyšší ta teplota je, tím rychleji ty chemické reakce budou probíhat. Stejně jako koroze se bude zvyšovat při vzrůstající teplotě při dané vlhkosti, tak to stejné bude platit i pro kompozitní výstuž. Zvýšíte teplotu, zvýší se rychlost chemické reakce, zvýší se i degradace. Je-li tam v tom případě. Vždycky platí ale to, že dlouhodobá tahová pevnost, nikoliv modul, dlouhodobá tahová pevnost je nižší než ta krátkodobá. Vždycky to platí u těch kompozitních výstuží. Modul v čase, řeknu významně, to znamená nad úroveň několika málo procent neklesá, on zůstává v podstatě stejný. To je statistická odchylka, bych řekl, to, co se z těch testů ukazuje. Tady, ještě než trošku popíšu, co na tom obrázku je, ta dlouhodobá pevnost by se měla určit se zohledněním, řeknu, 3 různých věcí, 2 různé věci, 3 přístupy. Buď si řeknete, na základě toho, co jsem povídal, že vám vadí ta alkalicita toho betonu, tak by bylo dobré to ponořit do nějakého alkalického roztoku, která vám nějaká norma nebo nějaká směrnice předepíše a řekne, tak když to tady budete mít ponořené při 60 stupních 28 dní, tak ten pokles nesmí být větší než něco. Tady toto jsou výsledky, řeknu, urychlených testů při zvýšené teplotě, která je tam uvedena na skleněných výstužích 2 typů. A v tom, řeknu, prostředí byla rok, téměř rok, ta výstuž uložena, výsledný pokles je někde kolem 20%, to znamená, řeknu, že za rok při uložení v prostředí 60 stupňů ta výstuž ztratila asi 20% své tahové hmotnosti.
Ono to zní jako, nebo vypadá docela tak jako divoce. Nicméně z toho stejného testu vychází, že tady při tomhle testu a při téhle konfiguraci ocel ztrácí zhruba 10 až 14% podle toho, který vzorek se tam povedlo umístit, takže to zase takový rozdíl není. A druhá věc je, jak jsem mluvil o tom, že ta teplota to urychluje. Urychluje to tak, že každých 10 stupňů v podstatě vám zdvojnásobí tu rychlost té reakce podle Arrheniovy rovnice. A tedy máte-li to řekněme 60 stupních a průměrná vnější teplota je 10 až 20 stupňů v průběhu roku, tak jste ten test urychlili v podstatě 2/4. To je rychlost těch reakcí, kterou jste tam v podstatě do tohohle pustili, a máte-li tam rok, tak v tomhle případě máte 16krát delší období, které sledujete. A sledovali jste v podstatě 16 let životnosti konstrukce v daných podmínkách, v dané 100% koncentraci těch ionů, které tam byly. Můžu poprosit o další obrázek. Toto je, řeknu i to, co jsme diskutovali po cestě, relaxace nebo dotvarování té výstuže. Těch kompozitů spousta lidí se obává toho, že v podstatě ta výstuž jakoby teče svým způsobem. Ano, tady ty obrázky to víceméně dokazují, ale záleží na míře zatížení, kterou tam vnesete. Když půjdete, nebo když se podíváte na tady ten obrázek, tak ta výstuž měla původní hodnotu mezní pevnosti, té střední, 1100 megapaskalů. Když se podíváte na grafy, které tady máte, na vodorovné ose, nějaký čas, která ta výstuž je schopna odolávat danému zatížení, a na svislé ose potom vidíte jako přírůstek deformace, jak narůstá. Jednotlivé barvy odlišují různé stupně zatížení. Jsou tam pouze, řeknu, 3. Největší hodnota zatížení, která tam byla vnesena, byly zhruba 3/4 tahové pevnosti, počáteční tahové pevnosti. Nejnižší, kterou tam máte, tu nejdelší, nejniž, tak je zhruba na lehce víc než 2/3. 2/3, řekněme, té tahové pevnosti, což je malý rozdíl. To není moc, je to 100 megapaskalů na té výstuži. A můžete vidět, že ten rozdíl v tom čase, té životnosti té konstrukce, jenom řeknu snížením toho napětí o 100 megapaskalů je diametrálně rozdílný. Ta životnost potom je vyšší než, řekněme, 10 000 hodin zase při nějakém teplotně urychleném testu, tady v tom případě. A když se bavíme o těch absolutních číslech, je potřeba si uvědomit, kolik vy vlastně, řeknu, napětí do té výstuže při omezení hlediska druhého mezního času stavu, kolik vy vlastně napětí tam dáváte. Jaké je to přetvoření, které vy tam máte? Jestli, když se tady budeme bavit o napětí 650 megapaskalů, jestli je vůbec reálně, jestli, když tam bude 300 megapaskalů v té výstuži, jestli ta životnost není někde úplně jinde. Nicméně tyhle dva testy, které tady byly, ty předchozí, tak vždycky zohledňují jeden z těch dvou vlivů, což není úplně dobře, protože v té konstrukci jsou vždycky oba dva. Aby bylo dobré je dát dohromady, výsledkem jsou potom tady tyhle ty závislosti, což je vlastně podklad pro projektanta, který na, řeknu, vodorovné ose v nějakém logaritmickém měřítku vidí, řeknu, očekávanou svoji, nebo řeknu, projektovanou svoji životnost konstrukce a na té svislé ose tomu odpovídající mezní napětí, které vy jste schopni pro danou teplotu té zkoušky nebo toho prostředí, kam vy to chcete umístit, které napětí jste schopni tam, řeknu, pustit tak, aby ta konstrukce bez problémů tuhle životnost zvládla. Ty testy mají, řeknu, rezervy, takže i tyhle ty výsledky mají v sobě dosti vysoký koeficient bezpečnosti. Nicméně toto je základní princip, jak určit, řeknu, dlouhodobou pevnost výstuže tak, aby byla bezpečná pro konstrukci, bezpečná pro vás, jako pro projektanty a, řeknu, trvalá po tu životnost. Na závěr tady té části té degradace, ono to není možná moc dobře vidět, nicméně jsou tady dva snímky z elektronného mikroskopu. A nalevo a napravo jsou vyfocené části stejné výstuže, trošičku od sebe akorát posunuté. Je to, řeknu, povrchová vrstva a vlákna. To, co je napravo, jsou takové bílé fleky, tak je v podstatě, řeknu, nehomogenita z výroby, trhlina mezi krycí vrstvou, ochranou toho epoxidu a nosnými vlákny. A to bílé, co tam je, tak to jsou právě vysrážené ionty toho sodíku a toho vápníku, toho draflíku, které tam jsou, a ty ničí ta skalná vlákna. To nalevo nic takového v podstatě nemá, taky se nic takového nestalo, že by to vůbec prostoklo tou krycí vrstvou, tady, řeknu, tyto ionty. Takže mnohem důležitější možná, než, řeknu, se bát té výstuže samotné, je bát se toho, jak ta výstuž je udělaná. Když řeknu, jak homogenně je udělaná, jak kvalitně je samo o sobě udělaná. A to je vždycky na každém výrobci, aby vás přesvědčil o tom, že ta jeho je, řeknu, nejlepší. Když jakýmsi způsobem shrnu to důležité z toho, co jsem jako tady uvedl, ta výstuž nemá plastickou
větev. Neexistuje tam. Je jenom lineární. Díky tomu v podstatě můžou nastat dva, nebo řeknu limitně 3 způsoby porušení toho nosníku. 2 jsou reální, 1 je teoretický. Buď se vám přetrhne ta výstuž, nebo se vám rozdrtí ten beton, nebo obodové nastane teda současně. Ta poslední varianta je taková, řeknu, teoretická, ale to, co obvykle nastává, to je množství výstuže, které vy tam dáváte, ať už z hlediska druhého mezního stavu, abyste kontrolovali průhyb nebo šířku trhlin, tak je, že většinou ten kolaps nastává drcením betonu. Což jako by se zdálo, že není úplně ideální způsob porušení, protože byste chtěli, aby tekla výstuž, tady ta výstuž nepoteče, protože tyhle charakteristiky prostě nemá. Nicméně, pokud řeknu, potom na následujícím slajdu uvidíme, tak ta deformace je tak velká, že vás, řeknu, upozorní na to stejné, co udělá ta výstuž v tom svém duktilním stavu. Ještě než přeskočíme z tohohle slajdu, tak si dovolím jednu poznámku. To, proč tu výstuž tam dáváte, je vlastně, řeknu, redukce ochrany proti té elektrochemické korozi. A tím pádem vy jste schopni redukovat krycí vrstvu, jste schopni trošku buď zlehčit nebo prvek nebo zvýšit účinnou výšku toho prvku. Vždycky ale musíte zohlednit to, že ten prvek může nebo nemusí být naváhaný nějakým požárním zatížením a podobně. Ale i s tím se dá jakýmsi způsobem u téhleté výstuže pracovat. Tady mi to otázky, dá se na to odpovědět, není to úplně předmětem téhleté přednášky. Já jsem si dovolil dát tady srovnání, které je čistě teoretické. Vychází z 3 stejně vystužených, nebo 3 stejných nosníků vystužených 3 profily 12 výstuže, 1 oceli, 1 uhlíku, 1 skla. A když se podíváte, to sklo bylo navoleno tak, aby mělo podobnou únosnost jako ocel na mezikluzu, jinak by ta hodnota byla vyšší. Ten obrázek má demonstrovat něco lehce jiného. Má demonstrovat chování nosníku po vzniku trhlin. Tady ten obrázek za předpokladu, že je v podstatě stejně vystužený. Přednost toho materiálu, nebo respektive není potřeba se bát té, řeknu, přetvárné kapacity toho materiálu. Vy ho tam pro kontrolu tuhosti dáváte stejně, řeknu, vyšší množství, než které povede k, řeknu, nadměrné takhle deformaci, tak jak tady děláte. To je čistě teoretický srovnávací příklad. Můžu? Ještě další. A jenom velmi krátce, protože nevím, jestli o tom nebude hovořit profesor Wenk o aplikací. Řeknu to něco. Jenom, jestli teda, tak možná trošku déle, možná krátce. Kam vlastně s tím, kam s tou výstují, kam by se tak jako asi dala použít? Úplně poslední, řeknu, objednávka nebo zakázka, kam by ta uvozovka teďka navrhneme, je brána pro skener průchodu do jaderné elektrárny, kde prostě je rušení kovem, kde je potřeba tady ten elektromagnetismus, ta běžné výstuže prostě z toho eliminovat pryč. To je jeden z možných aplikačních oblastí. A potom samozřejmě prvky tam, kde vám při zohlednění životnosti té konstrukce prostě ocelová výstuž jaksi nedává dobrou alternativu. Ona je otázka, co je ta dobrá alternativa. Jestli se budete koukat na záruku konstrukce nebo celou životnost konstrukce. Když se budete koukat na záruku konstrukce, tak to s tou výstuží budete mít těžké a budete hledat aplikace, řeknu tady, aby to nebylo vodivé, to znamená nějaké speciální aplikace, nebo tam, kde je opravdu extrémně agresivní prostředí, kde opravdu by byl ten problém vidět i třeba za rok, za dva. Ale ve chvíli, kdy začnete zohledňovat životnost té konstrukce, tak tady ta výstuž vám, řeknu, poskytne alternativu, kterou vám výstuž v některých aplikačních oblastech vůbec nedá. Jako příklad bych uvedl jakýsi myšlenkový posun v Kanadě, kde před 15 lety začali instalovat do mostovek mostů skleněné výstuže s tím, že vybrali 8 nějakých pilotních aplikací, kde to měli za cíl ověřit. Těm mostovkám se po, řeknu, 8 až 12 letech vrátili, podle toho, kdy ten most byl stavěný, vytáhli z toho, řeknu, dali vývrty, vytáhli výstuže, zkusili na nich tahle základní prostě krátkodobé zkoušky. A ta výstuž se po, řeknu, průměrné 10leté expozici v té konstrukci chovala naprosto stejně, jak když tam byla dána. Z toho plyne jakýsi závěr. Ta výstuž je možná trošku demonizovaná, protože vlastně o ní není moc informací. Všechny návrhové vztahy nebo návrhové podklady, které máte, tak se chovají konzervativně. Vždycky jdou na tu stranu bezpečnou. Při určení dlouhodobých pevností vždycky je to na stranu bezpečnou.
realita ukazuje, že ta výstuž se chová výrazně líp, než vlastně ty optimistické předpoklady před těmi 10-12 lety tady byly. Tady ten celý experiment, který v Kanadě byl provedený, tak vedl v podstatě k tomu, že se zavedla nová CSA, norma navrhování kompozitu, a hlavně, že kompozit je přípustný materiál pro navrhování mostních konstrukcí. V Kanadě je v té normě, kterou oni mají pro navrhování mostních konstrukcí, a lze ji využít. Do té doby tam nebyl. Tak ten test to prokázal, že má lepší chování, lepší životnost než běžná betonářská výstuž, která by tam byla. Já jsem na závěr tady uvedl jakési návrhové podklady. Profesor Benko bude hovořit o manuálu, který bude podle hlavní školy SKS k dispozici, takže o tom bych mluvit v tuhle chvíli nechtěl. Jenom bych jakýmsi způsobem předeslal, že hodnoty, které budete používat, vždycky budou dávány výrobcem. V té normě nemůžou být, tam těch výrobců je celá řada, rozdíl hodnoty, řeknu nějaký závislý na výrobě použitých materiálů. A je potřeba k tomu takto přistupovat. Ta norma nedá projektantovi hodnotu, tu hodnotu mu dá výrobce. A ten výrobce by mu měl i doložit, jaký vlastně získal, aby to, co vy použijete pro návrh, bylo kompatibilní s tou hodnotou, kterou dostanete od výrobce. Což je tak vše, co jsem vám tuhle chtěl ve zkratce sdělit. Já vám děkuji za pozornost a pustím otázky nebo profesora, jak to máte namyšlené. Ja poďakujem inžinierovi Girglemu za jeho príspevok a poprosil som teraz profesora Benka. Vážené dámy, páni, kolegyne, kolegovia, v prvom rade vás chcem pozdraviť za nielen v mojom mene, ale aj za členov predstavenstva komory a všetkých členov komory. Možno na začiatok by som nehovoril o kompozitných armatúrach, ale skôr by som povedal pár slov o komore. Ja som veľmi rád za tieto 3 roky, čo som predseda komory, že mám kolegov okolo seba, ktorí na ťažkom voľnom trhu Európskej únie majú a sledujú tie ciele, ktoré som si stanovil aj ja ako predseda komory. To znamená hlavne, samozrejme v prvom rade našim najväčším záujmom je chrániť našich členov. Tak toto vždy berte, čokoľvek sa vám prihodí. Budeme sa snažiť, aby sme túto našu úlohu splnili. Druhá vec, ktorej sa budeme venovať, ako náhle bude schválený stavebný zákon v parlamente, a dúfam, že bude, pretože sme za posledné 3 roky mu venovali asi najväčšiu pozornosť a všetko, čo s tým súvisí. Ale chceme pokračovať v tom, čo sme začali ešte za predchádzajúceho obdobia. To znamená podporovať odbornú literatúru, podporovať celoživotné vzdelávanie, všetko to, čo potrebujete vy pre svoju prax. A práve tento, ja poviem, manuál pre sklené výstuže je jeden z takých príkladov a nie je prvý. Možno veľmi podobnú záležitosť podporila Slovenská komora stavebných inžinierov na Slovensku v tejto krajine vydaním smernice pre bielevanie. Normy na bielevanie nemáme na Slovensku, nie sú ani v Európskej únii, jednotlivé krajiny majú normy na bielevanie a Slovenská komora asi v priebehu roka s odborníkmi vydala smernicu na bielevanie. Čo sa týka tohto kompozitného materiálu, týchto výstuží FRP, s týmito výstužami mám dosť dobré skúsenosti z môjho pôsobenia na Technickej univerzite vo Viedni, kde sme skúmali tento materiál a nie tak možno z toho pohľadu sklených vlákien, ale skôr z tých uhlíkových. A tiež na tento materiál, tak ako spomínal kolega Girgle, v Európe nie sú normy. A v Európe nie sú ani smernice až na jednotlivé technické osvedčenia. Techničné súhlasu v Nemecku, alebo proste niektoré špeciálne otestované výrobky. My sme skúmali uhlíkový materiál, uhlíkové sklené vlákna, predpínali sme niektoré konštrukcie v Rakúsku, ktoré sa dali týmto spôsobom asi najlepšie využiť. A tým, že neboli normy, museli sa aj experimentálne overovať. A ja poviem, že za 7 rokov tohto výskumu sme podali na Technickej univerzite 5 patentov. Keď ma oslovili asi pred rokom alebo nejak tak kolegovia, ktorí chystali túto aktivitu výroby sklených vlákien na Slovensku, tak som sa na to pozeral z 2 hľadisk. Jednak ako predseda komory, ale aj ako možno profesor, ktorý sa s takouto tematikou už zaoberal.
A obidve tieto myšlienky v podstate viedli k tomu, že sme sa niekoľkokrát stretli s pánom Nechonošinom, ako už bol spomínaný, s pánom Fedorkovičom, a ten priestor pre tento materiál je veľký a treba ho odborne správne pochopiť, treba ho vysvetliť a treba pripraviť materiály tak, aby odborníci, ktorí by s ním mali pracovať, a to sú v prvom rade projektanti nosných konštrukcií, statici, aby mali k dispozícii materiály, ktoré nie sú len informatívne, ale materiály, tak ako normy máme, materiály, ktoré skutočne preniknú do oporov a vedia, že môžeme ich použiť. A z tohto dôvodu som sa dohodol, že skúsime, podobne ako sa vytvorila smernica pre biele vane, dopracovať sa s týmto inovatívnym materiálom k smernici pre GFRP výstuž. Není to jednoduché, možno na začiatok k týmto predpisom právnym, alebo teda odborným, ktoré sa môžu zozáväzniť alebo dostať do projektovania, môžem povedať, že tieto výstuže sú známe niekedy z 80. rokov z Japonska. Majú svoje normy a používajú sa. Tieto výstuže sú známe, tak ako spomínal aj kolega Girgle, z Kanady. Majú svoje normy a Kanadania sú veľmi ďaleko a vedia ich lepšie využiť. Tieto výstuže sa používajú v USA, takisto je tam kopec noriem. Tieto výstuže majú svoje normy v Rusku, kde sa projektanti vedia presne orientovať. Európa sa na tento smer nedala a pri vývoji európskych noriem, ktoré poznáte určite, ktorí sa tomu venujete, roky 89-99 boli prednormy európske, v Európe od 90 do 2004, kedy začali vznikať prvé európske normy, boli európske normy kalibrované. Od roku 2010 sme stiahli národné normy. V eurokódoch tento materiál svoje miesto nenašiel. Hoci pracovné skupiny, ktoré sa tomuto venujú zo sveta, či už je to organizácia FIB, alebo iné organizácie pretlačali túto myšlienku a majú pracovnú skupinu aj v Európe, ktorá tento materiál, alebo všetky FRP výstuže spracováva, dokonca vydali bilten CEB, myslím, že aj FIB, ale tento materiál nie je vydaný v Európe ako smernica a zďaleka sa neplánuje ani pre tretiu generáciu noriem eurokódov, že by tento materiál sa do noriem dostal. Z tohto dôvodu sme sa dohodli, že skúsime vyrobiť v prvom rade manuál pre používanie, to znamená vytipovať oblasti, kde tento materiál statici môžu používať bez rizika. Ten manuál, trvalo nám to približne rok, kým sme ho vypracovali. Ja som samozrejme oslovil kolegov, ktorí sa tomuto venujú, tejto tematike. Pán Girgle sa nepochválil, ale oni v českej krajine, v Čechách na VUT Brno majú niekoľkoročný výskum v tejto oblasti. Hovorím len niektoré závery z neho, majú veľmi dobré skúsenosti, takže som oslovil samozrejme kolegov z Čiech a tak sme vytvorili tým autorov, ktorí vydali prvý manuál. Ja som dneska chcel s tým manuálom prísť. Tak sme boli dohodnutí, že bude vytlačený, ale žiaľ, tlačiarne boli tak vyťažené, že do včera sa to nepodarilo vytlačiť a preto ja som vytlačil len 2 manuály, ktoré sú už hotové po všetkých úpravách, budú vydané pod hlavičkou Slovenskej komory stavebných inžinierov. To znamená, čo je napísané v tomto manuáli, neznamená, že to je pre vás literatúra, ktorú ste si kúpili niekde v knižniciach. Za odbornosť tejto literatúry alebo tohto manuálu sú zodpovední a garantujú to autory. Jedným zo spoluautorom som aj ja, aj tak ako som povedal, som sa tejto problematike venoval. Jedným zo spoluautorov je pán Girgle, ďalší spoluautor je pán profesor Štepánek, rektor z VUT Brno, ktorý toto robí tiež desiatky rokov. Kolega profesor Bilčík, možno poznáte, takisto sa venuje podobným materiálom a ďalší. Tento prvý krok by vám mal otvoriť cestu k tomu, aby ste mali v rukách predpis, ktorý oficiálne vydáva Slovenská komora stavebných inžinierov so súhlasom predstavenstva komory. Bolo to 2-krát prerokované na predstavenstve a tak ako som spomínal, som rád, že všetci kolegovia podporujú akúkoľvek odbornú literatúru, ktorá by nás mala posunúť. A teraz nehovorím len o statikoch, keď hovorím za komoru, ale o všetkých oblastiach.
Dneska sa nebudem veľmi venovať tým odborným častiam prednášok, pretože budeme chystať určite v komore sériu seminárov, odborných školení, kde hlavne tí, ktorí by to mali projektovať alebo používať v praxi, budú zrejme mať k dispozícii aj manuál a budú oboznámení so všetkými konkrétnymi vecami, kde takýto materiál dneska s týmito predpismi môžu do konštrukcií použiť. A možno taký náš ďalší cieľ, ktorý je, ja by som povedal odborne oveľa ťažší, je prísť k smernici pre navrhovanie. Táto kompetencia v podstate patrí normovému inštitútu, tak by sa to dalo povedať na Slovensku. Žiaľ, posledné obdobie, hlavne posledný rok na Slovensku, ak máte tie správne informácie, viete dobre, že súd zanikol, v podstate ostal ako funkčný, ako oddelenie Úradu pre normalizáciu metrológiu v stavebníctve s výrazne redukovaným počtom zamestnancov, takže stade nejak významnú pomoc očakávať nemôžeme, ale tak, ako som povedal, by sme vedeli veľmi rýchle vytvoriť pracovný tím odborníkov, ktorí by pokračovali v týchto prácach, aby sa tomuto materiálu dostali predpisy odborné, ktoré budú môcť statici používať priamo na posudzovanie medzných stavov, tak ako sú európske normy, či už únosnosti alebo používateľnosti a samozrejme z dlhodobého hľadiska životnosti. Toto všetko máme nachystané, uvidíme, ako sa dohodneme na týchto prácach, pretože za tým všetkým pri inovatívnom materiáli je potreba aj spolupráce výskumných pracovísk, či už univerzít, alebo akadémie, alebo niektorých ďalších pracovísk. My máme samozrejme našu predstavu. Spolupráca s VUT Brno je na veľmi dobrej úrovni, či už v Bratislave, alebo aj kolegovia z Košic alebo zo Žiliny, keby sa pridali, vedia sa na tom takisto podieľať. To, čo som spomínal, tých 7 rokov výskumu na Technickej univerzite vo Viedni mám dohodnuté s profesorom Kollegrom, s ktorým som doteraz v kontakte a aj tým, že prednášam ešte stále externe na Technickej univerzite vo Viedni a s kolegom Burčerom, ak by ako náhle by vznikla požiadavka tento materiál podrobnejšie skúmať a využiť jeho všetky prednosti, tak sa vieme dohodnúť na spolupráci a možno využiť aj tých 5 patentov, ktoré boli urobené na Technickej univerzite vo Viedni. Možno ja by som teraz už ani viac nehovoril, akurát som vám chcel len teda povedať, že v najbližšej dobe asi v priebehu týždňa bude ten manuál hotový a vytlačený, bude k dispozícii a my na komore po dohode s firmou Armastec určite zorganizujeme sériu odborných seminárov pre všetkých statikov, ktorí budú mať záujem o tomto materiále sa dozvedieť viac, tak aby ho vedeli používať v praxi. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem profesorovi Benkovi za jeho vystúpenie, jeho slova a teraz je tu priestor na vaše prípadné otázky, na ktoré pokiaľ vedíme odpovedať, tak radi odpoviem. Môžem ja sa opýtať takú otázku? Milan Tojka sa týka stále. Vlastne... Ďakujem, Milan Tojka sa týka stále. Taký nezvykný hovor do mikrofónu. Chcel by som sa opýtať, ako vlastne z tej pôvodnej pevnosti tej oceli, ako od toho kompozitu, stanoviť vlastne pre výpočet tú pevnosť? Ako ho zaviesť do výpočtu? Akou hodnotou? A ešte taká ďalšia časť tejto otázky. Vlastne, keď my rátame klasickú betónovú konštrukciu, výstuž je na ťah. Potom je otázka, zasa ten výpočet vlastne taký istý ako pri výstuži, klasickej oceľovej, alebo práve ten iný modul pružnosti sa do toho vnáša nejakým koeficientom. Tak ako som spomínal, v Európe nemáte predpisy, ktoré by vám zodpovedali na tieto otázky, až na niektoré špeciálne výnimky predajcov, ktorí predávajú tento materiál. Ja poviem jeden z príkladov. Firma Šek v Nemecku predáva, ponúka tento materiál, má ho certifikovaný. Produkty firmy Armastec sú certifikované takisto TASUSom, ale tá matematika za tým, ako ho použiť pre posudzovanie na pohyb, na ťah, na šmík, alebo teda nosný prvok,
tá na Slovensku nie je spracovaná ani v Európe, až na niektoré výnimky, s tým, že aj tento manuál pre použitie, to sme sa dohodli s kolegami, ktorí sú vlastníci fabriky, že úplne prvý krok urobíme, veľmi jednoduchý, použitie, alebo oblasti použitia, ktoré niektoré spomenul kolega Girgl, aj ostatné sú v manuáli dosť podrobne popísané, sú hlavne také oblasti, kde tento materiál sa dá výhodne využiť z hľadiska vlastnosti alebo jeho výhodných vlastností. Samozrejme, každý materiál má plusy a mínusy. Čiže využiť ho tam, kde je plusový. A to sú tie oblasti, kde potrebujete nevodivý materiál, kde potrebujete nekorodujúci materiál z hľadiska pohľadu výstuže, kde potrebujete rezivý materiál. Napríklad, poviem jeden z príkladov, ktorý tu neodznel, pri výstavbe Eurovea, to je 10 objektov v Bratislave, a stavebná jama bola dlhá 400 metrov, široká 120 metrov a hĺbka 15 metrov. Predpokladalo sa, tak je to aj naplánované, ak náhodou niekedy by sa bratislavské metro dokončilo, tak prebehne popod Euroveu a vyvrtajú sa dva tunely. Jeden ako sa vstúpi a druhý ako sa vystúpi. V tých miestach, kde sa plánovali tieto otvory, sa použila práve GFP výstuž. Ďalej sa používa pre dočasné konštrukcie napríklad na tunely. Ak máte niečo dočasne podopreté a potom to potrebujete vyrezať, tak sa to vypočíta. Samozrejme, nie sú na to normy, ale dá sa to počítať aj tak, len nie každému statikovi. A tento materiál je veľmi výhodný. Ďalej sa dá použiť na všetky časti konštrukcie, hlavne prefabrikáty, ale aj nie. Na prefabrikáty je veľmi výhodný, pretože prefabrikáty na trhu Európskej únie sa dajú dostať do obehu aj cez kapitolu 5 a prílohu D normy EN 1992.1.1. To znamená, že nemáte model na výpočet čísla, ale váš model na výpočet je séria experimentov. A z experimentov sa učia. To je samozrejme nie pre bežných statikov, to je väčšinou pre niektoré univerzitné pracoviská alebo výskumné ústavy, akadémia, vied a podobne. Takže prečo? Pre ktoré oblasti môžete tento materiál dneska použiť? A je ich dosť veľa. Hlavne sú to prvky betónové ja by som povedal možno, keby sme to porovnali so slabo vystúženého betónu, alebo tam, kde potrebujete konštrukčnú výstuž, alebo tam, kde potrebujete minimálnu výstuž, respektíve ani nepotrebujete, z konštrukčných dôvodov ju musíte dať. Alebo tam, kde chcete udržať šírku trhlín, ale šírku trhlín z titulu vynútených namáhaní, to znamená reologických zmien. Ja poviem príklad, na mostoch obrubníky. Na mostoch to máte obrubníky, to sú prefabrikáty a tieto prvky sú vystavené soliam každú zimu. A samozrejme teplotným zmenám. Trhliny tam nevzniknú priamých zaťažení, ale z nepriamých zaťažení a samozrejme likvidujú vám životnosť týchto obrubníkov, niekedy treba vymeniť. A všetkých prefabrikátov, ktoré sa tohto týkajú. Takže všade tam, kde ju ja vlastne staticky nepotrebujem ako nosnú výstuž, všetky tieto cesty otvára tento manuál. Tie cesty, kde tá výstuž sa dá použiť na nosné konštrukcie, používa sa vo svete na nosné konštrukcie, ako bolo spomínané, napríklad Kanada je veľmi dobrým príkladom teraz, a aj dlhodobé vlastnosti má Kanada veľmi vysoko postavené, pretože majú 12 rokov alebo niekoľko si sledujú stavby, mosty priamo jedna ku jednej na mieste, čiže neurýchľujú tie procesy, ale sledujú presne, čo sa deje. To znamená, že takto sa k tomu dostane. Čo sa týka použitia tohto materiálu na Slovensku, odpoveď na vašu otázku pre statikov, je možná až vtedy, keď bude vydaná nejaká smernica pre výpočet, ktorá bude presne tieto veci určovať. Ako viete, s akými charakteristikami môžete ísť do výpočtu, tak ako sú určené dneska charakteristiky podľa Eurokodu. Máte stredné hodnoty, máte charakteristické hodnoty, máte nadrohové hodnoty, máte parciálne súčiniteľe spoľahlivosti definované. Toto všetko pre tento materiál musí byť definované. Jeden obrázok pán Girgl tu ukázal, kde ste mali strednú hodnotu, potom kus charakteristická, potom kus nádrhová. Vy viete, že nádrhová vám slúži na to, že s touto hodnotou môžete ísť do výpočtu. To, aby potom ten výrobok, ktorý niekto vyrába, mohol byť použitý, musí cez skúšky, cez akreditované pracoviska, cez certifikáty a kontrolné skúšky byť kontrolovaná táto charakteristika, či ju spĺňa a vy ako projektanti ju budete vedieť použiť.
Na to otvorená cesta ešte nie je na Slovensku. Dá sa otvoriť asi dvomi spôsobmi. Jeden je taký rýchlejší, že by niekto si nechal, teda výrobca by si nechal urobiť certifikát, podobne ako si to nechala urobiť firma Šek v Nemecku, že to certifikované pracovisko im nie len vyskúšalo charakteristiky, ale urobili im návrhový model. Toto TAZUS na Slovensku nerobí. To sa dá urobiť v spolupráci TAZUS a možno univerzita. Alebo druhá cesta je smernica pre navrhovanie. A smernica pre navrhovanie, a teraz hovorím ako predseda komory, a hovorím ako statik, k statikom. Ja chcem ako statik, sám pre seba, ako predseda komory chcem pre všetkých statikov, aby mali k dispozícii predpis, ktorý, keď podľa neho pôjdu, garantuje, že neurobili chybu. A to je smernica pre navrhovanie, ku ktorej by sme sa, ak sa dohodneme a budú urobené všetky skúšky, ktoré sú k tomu potrebné a budeme vedieť, že je to garantovane dobré, tak sa vydá smernica, garantuje ju SKSI, lebo súd nám nefunguje, a garantujú ju autori, ktorí tú publikáciu vytvorili. Vy si môžete pozrieť rôzne publikácie a zistíte, že autor negarantuje za výsledky. My všetci, ktorí sme robili tento manuál, sme sa dohodli na definícii. Autori zodpovedajú za obsahovú, jazykovú a odbornú úroveň publikácie. Čiže v podstate, dá sa povedať, ak toto urobili experti, tak zodpovedajú za to. To už by som asi potreboval právnikov, aby povedali, ako ďaleko. Samozrejme, najvýhodnejšie by bolo mať normu, ale Európa ju nechce ani v tretej generácii eurokodov. Hoci vo svete sa používa, možno pre mňa a pre diskusie bola aj taká otázka, že prečo ju nechce Európa, keď má tým ľudí, ktorí to perfektne ovládajú. Neviem, čo je za tým, či je za tým lobizmus, asi tak som to povedal, alebo niečo iné. Tento materiál má veľmi veľké perspektívy a ešte čo by som ja povedal, ja dúfam, že sa bude vyrábať stropkové na Slovensku. Ja dúfam, že sa tu zamestná veľa ľudí a že tento materiál sa bude predávať tam, kde patrí a že všetci statici budú vedieť, kde ho majú použiť. A ja sa teším na tie patenty, ktoré prihlásime s kolegami možno z Brna, možno z ďalších univerzít, tak ako za 7 rokov 5 patentov vo Viedni s kolegom, tak najbližších 7 rokov 5 patentov na Slovensku a vylepšíme ten materiál. Dneska materiálové charakteristiky nemáte. Ešte jedna vec možno. Ak by ste chceli tento materiál použiť ako statici aj s výpočtami, tak možno existuje jedna cesta. Vy viete, že normy sú nezáväzné. Normy sa dajú zozáväzniť dvomi spôsobmi. Buď zákonom, alebo zmluvou. To znamená, ak príde nejaký investor a povie, že ja chcem postaviť tú budovu a chcem, aby ste to urobili podľa kanadských noriem a dá sa to do zmluvy, tak stavebný úrad sa má starať len o jednu vec. Aby spoľahlivosť nebola menšia, ako je predpísaná v EN 1990. To je záležitosť stavebného úradu. Ako si to zabezpečí? Dneska na Slovensku si to zabezpečíme, ak sa príjme stavebný zákon cez kontrolných statikov, ak viete, o čom hovorím. Takže toto je cesta, ktorá vám otvorí cestu na výpočty. Potom ale ten výrobok musí spĺňať normy na skúšanie výrobku kanadské. A potom podľa kanadských noriem môžete priamo do výpočtu dať tie hodnoty. Keď to budú normy americké, tak to budú americké. Keby to boli normy ruské, tak to budú normy ruské. Toto je možnosť, pretože normy v Európe nie sú záväzné. Ako taká, by som povedal, rýchla. Ďalšia rýchla možnosť je, a o tom rokujeme, ale to je možno skôr na také rokovanie s majiteľmi fabriky, použitie na možno aj diaľnice na Slovensku. Dokonca sa chystá jeden projekt z európskych peňazí, kde by sa mohol tento materiál používať na prefabrikáty, kde by na základe práve tej prílohy 5, teda kapitoly 5 a prílohy D normy, by sa otestovali tie prefabrikáty a keby sa urobili návrhový model, tak sa môžu používať potom ako prax. Chcem sa ešte opýtať, keď sa ku tomu manuálu, budú tam aj príklady? Budú tam aj nejaké počítačské veci? Alebo je to čisto založené na tých projektoch? Tento manuál je zatiaľ založený na tom, čo sme povedali. Zatiaľ tam príklady nie sú také konkrétne. To je ďalší krok. Buď urobíme veľmi rýchle nejaký podobný doplnok k certifikátu TAZUSu, ako má firma Šek pre tento materiál. Môžete si pozrieť technische Zulassung, myslím, že aj v angličtine.
tohto materiálu. Oni nemajú len overené a určené charakteristiky pre výpočet, ale majú aj vzorce pre výpočet, pohybu, šmiku a tak ďalej, čiže v podstate ho viete použiť aj na nosné konštrukcie alebo časti nosných konštrukcií. Tento manuál ešte nie je tak ďaleko. Tento manuál otvára cestu použitia tam, kde sú veľké výhody tohto výrobku, s tým, že charakteristiky otestoval TASUS. Tie dlhodobé, tie nám trošku chýbajú. Neviem, či sú priamo v tom certifikáte, lebo sa ťažko testujú, ale tie by sa dali testovať napríklad na VUT Brno, ktoré má z tých skúseností do budúcna. Ale použiť ho, ešte raz opakujem, je to veľmi veľká oblasť. Sú to oblasti základov. Proste, a hlavne, keď je to prostredie agresívnejšie. Takže máte riziko. Napríklad tento materiál sa veľmi často používa tak, že pri masívnych konštrukciách potrebujete veľké betónové krytie a výstuž sa vám dostáva veľmi hlboko dozadu, aby nekorodovala. Hej. Tak prvá vrstva nosnej výstuže je z tohto materiálu, najbližšie k povrchu. A vy ste s krytím už v druhom, treťom rade, výstužom. Čiže je kopec vecí, kde sa dá použiť a veľmi rozumne. Tu sú otvorené cesty na tie oblasti použitia, ktoré riešia konštrukcie, a teraz to poviem veľmi hrubo, kde potrebujete konštrukčnú výstuž, kde potrebujete výstuž proti nepriamým zaťaženiam, čiže reologické, teplotné dotvarovanie, zmrašťovanie, všetko, staticky neurčité systémy, kde potrebujete riešiť, a napríklad veľmi veľká oblasť použitia bude vozovka, napríklad, ak má byť tam nejaká sieťovina. To bude veľmi veľké, to solíte. Všetky prefabrikáty okolo veci, ktoré sa solia, tak ako bolo spomínané, to, kde vám skoroduje výstuž. A pritom ten prvok vlastne z priamého zaťaženia nie je namáhaný nejako, alebo nie je výrazne, alebo ak by zlyhal, akýmkoľvek spôsobom neohrozí život a zdravie ľudí. Tak, čiže konštrukčná, tam, kde nepotrebujete minimálnu výstuž, ale musíte ju dať. Môžete dať kľudne toto. Samozrejme, že na ten výpočet nám ale potom chýbajú zase charakteristiky, lebo minimálna výstuž ide cez FID, to znamená, že chýbajú tie charakteristiky, tie treba odvodiť, a to je práve vecou, ak mám predpis, ak mám normu a mám tie čísla, ktoré používam, 5% fraktil, tak potom je vecou akreditovaného pracoviska, aby určilo, že z tohto materiálu sú tieto charakteristické hodnoty. Ja vám poviem príklad ešte možno trošku iný, 10080 normu EN, možno poznáte. 10080 je norma, ktorá určuje ako EN 206-1 pre betón. To je norma, ktorá vám určuje, ako sa robia skúšky, a ako sa dopracujete k tým hodnotám. 10080 je pre výstuže. Výstuž je oveľa menej, teda je oveľa homogénnejší materiál ako betón. Tam tie charakteristiky sa veľmi jasne dajú určiť. A oceliarska lobby skoro túto výstuž stiahla z obehu, keď už skoro boli platné eurokódy. Vlastne by sme nemali normu na určenie charakteristických vlastností výstuže. Takáto norma, ak by sme to chceli mať, zase nám chýba pre výstuže. Čiže tú normu môže nahradiť zase len certifikované pracovisko, ktoré povie, že určím charakteristiky, ale oni nevedia ako, lebo nemajú normu, podľa ktorej by mali počítať. Čiže môžem len povedať zase 5% fraktil. A teraz kde? Správanie sa tohto materiálu nie je duktilné, že? Čiže pre zlyhanie konštrukcie, aké sú činitele spoľahlivosti, zase použijeme. Činitele spoľahlivosti sú kalibrované tak, aby ste zabezpečili index spoľahlivosti, pravdepodobnosť výskytu poruchy, a pokiaľ je to zlyhanie také, ktoré vás dopredu varuje pri preťažení, pri akýchkoľvek chybách, tak súčiniteľe spoľahlivosti sú menšie, ako keď sú to zlyhania, ktoré sú krehké. Ak sa použije táto výstuž ako horná výstuž na stropy, ktoré môžu zlyhať na pretlačenie, tak budeme musieť hovoriť o úplne inej spoľahlivosti, ako keď ju použijeme na dosky, ktoré, keď sa pri bežnej výstuži, pri tejto je to ťažké, lebo vlastne nebude tiecť. Ak raz sa roztrhne, tak sa roztrhne. Čiže tam tá spoľahlivosť je niekde, ja poviem, cez 3 celková. A pre duktilné zlyhania je niekde okolo 2. Volám sa Jozef Antol, som z produkčnej organizácie a mal by som jednu krátku poznámku. Ako projektant a staticizne asi úplne desi na konci záujmu investorov, a myslím si, že investorom by veľmi pomohla, samozrejme aj nám, nejaké
Veľmi jednoduché porovnanie. Použiješ betonárskú výstuž, stojí to toľko a tvoja údržba bude stať o rok toľko, 5 rokov toľko, možno o 100 rokov toľko. Ak použiješ túto výstuž v konkrétnom preklade, tak to bude opačne. Čiže to je veľmi krátka poznámka na to, aby sme možno od teórie trošku prešli k hmatateľnejším pomôckam, ako presvedčiť investora, alebo ináč ho nepresvedčíme. Je to vždy o peniazoch. Potom dve otázky, ktoré už priamo súvisia s kvalitou materiálu. Samozrejme na komunikáciách budeme skúmať, alebo budeme sa veľmi zapodievať s materiálom, či je dostatočne odolný voči požiaru. Ale pri strojoch určite áno. Keďže sa jedná o epoxid, tak pravdepodobne budeme mať pri všetkých konštrukciách, kde sa použije, kde je požadovaná nejaká požiarna odolnosť, pravdepodobne veľký problém, lebo by som skôr očakával odpoveď od vás, čiže to je jedna oblasť. A druhá oblasť, o ktorej sa už veľmi veľa hovorilo, vlastne využitie toho výstuže. Hovorili sme v prvom rade o sklených vláknach, nie o uhlíkových. Tam kolega mal krásnu tabuľku, kde sklené vlákna majú, neviem, možno 2-3-5-násobnú únosnosť vzťahu, ale štvrtinový modul pružnosti. Samozrejme, okrem únosnosti vieme, že po väčšine konštrukcií, nehovorím teraz o dočasných alebo konkrétne o obrubníku, bude rozhodovať nejaký stav použiteľnosti, čiže priehyby. Ak si to zmeníme na drobné, tak výstuž, ktorú navrhneme zo sklenených vláken, využijeme tak ako betonárskú výstuž pri štvornásobne väčšom priehybe. Myslím si, že ani betonárskú výstuž dnes plne nevyužívame práve kvôli priehybom. Takže znovu by som nejakým spôsobom uprímil na to, že ten záber sa veľmi zužuje z hľadiska statika, naopak sa môže veľmi rozšíriť z pohľadu budúcej údržby, budúcich možných nákladov na rekonštrukcie, na opravy. Zrejme toho sú si Kanadania vedomí a preto používajú, pretože vyučiť most z prevádzky sú obrovské peniaze. Určite dá veľmi drahá pracovná sila, cena materiálu 5-10 krát vyššia, asi bude žiaden problém. Takže dva okruhy otázok na pozorníka na začiatku. To, keď je modul pružnosti 50 a 200, tak všetci vieme, že je to 4-krát žuvačkovitejšie, ako ja hovorím. Hej? To znamená, že tie priehyby sú v podstate úplne v tomto pomere. Hej? Pretože tuhosť materiálu EI je v menovateli. Znamená, že ak je tuhosť po vzniku trhlín už len na výstuži, tak je to o module pružnosti výstuže pri rovnakom množstve, pri rovnakej ploche. Nakoľko sa tento materiál bude dať využiť v nosných konštrukciách pri tej jeho žuvačkovitosti, závisí aj to, že či náhodou sa nebude dať vedieť použiť ako vopred predpätý. A to sú presne veci, ktoré sme robili vo Viedni s uhlíkovými vláknami, kde sa vyvinuli aj kotvy, ktoré sú patentované dokonca v Číne. A veľmi podobná záležitosť. Ak by sa ukázalo, že z dlhodobého hľadiska není problém ísť na tých 600-700 megapaskalov, čo ukazoval pán Girgle, a teda dlhodobé vecia z dlhodobých pohľadov, že by nebol problém v životnosti konštrukcie, tak tento materiál by sa dal využiť určite v tejto oblasti. Ale zase si musíme uvedomiť jednu vec, že tak ako som povedal, nič nemá len výhody. Každá vec v živote na tejto zemi guli skoro má aj výhody a má nejaké nevýhody. A presne toto je materiál, ktorý má dosť veľa výhod a samozrejme má niektoré nevýhodnejšie charakteristiky. Nevýhodnejšou charakteristikou tohto materiálu, tiež to bolo spomenuté, to je modul pružnosti a to je možno jeho správanie sa v alkalickom prostredí, čo je betón, hlavne mladý betón. Že to sú dve veci, ktoré treba riešiť, čo sa týka tohto materiálu. Má samozrejme strašne veľké výhody, kde nerozhoduje, a teda cena, jeho cena. Jeho cena
To by som asi skôr možno nechal povedať výrobcom. Dneska máme, a to teraz poviem jednu vec, práve sme to riešili nedávno, možno v nedeľu, že koľko stojí oceľ a koľko stoja čadičové vlákna, nie sklené, riešili sa iné trošku záležitosti a došli sme k výsledku, že čadičové, alebo teda výstuže z čadičových vlákien stoja okolo 300 € na tonu výstuže, hej? Betonárska výstuž stojí okolo 600-680 a čadičové, tie isté výstuže, také isté dĺžky, také samozrejme nie tonu, lebo je 4-krát ľahšia, že stojí 300 €. Takže či je výhodný, alebo či je nevýhodný a koľko ho je potrebné použiť. A zrazu zistujem, že oceľ sa dá kúpiť tona tiež za 300 €. A keď som sa pýtal prečo, tak kolega, ktorý bol včera v Bratislave a riadil našu videokonferenciu, Vlado Durbák vie, o kom hovorím, mi povedal, že sú tu skúsenosti s výstužami, ktoré zlyhajú krehko a zlyhajú pri ďaleko nižších hodnotách, ako sú charakteristické hodnoty napríklad pre oceľ 500. A zistujeme, že boli vyrobené v jednej z krajín zo sveta, hej? Čiže v podstate sa dostali na charakteristiky, ktoré sú niekde úplne inde. Čiže ten voľný trh a tá garancia, tá kontrola kvality, to je to, čo asi treba nastaviť. Ale to som odbočil. Určite tento materiál má veľké výhody a má veľké výhody práve tam, kde je najvhodnejšie ho použiť. A ja poviem jednu vec. Na Slovensku neexistujú normy na tento materiál. Ani v Európe. Na Slovensku neexistujú ani smernice. Dokonca neexistoval ani manuál. A pre tie dva otvory v stene eurovej, kde na ňu pôsobí 15-metrový stĺpec vody, hej, v tej spodnej časti, sú urobené podzemné steny s výstužami. Môžete si niekedy pozrieť obrázky, koľko výstuží je tam dané na 15-metrovú vysokú stenu, na ktorú pôsobí 15 metrov hladina vody. A v najspodnejšej časti, kde je najväčšie namáhanie, aj tak sa rozhodli a dohodli sa bez noriem, že použijú výstuž zo sklených vlákien, pretože keď tam raz príde raziaca súprava, tak si tie svoje diamantové zuby vôbec tie ani nebudú vedieť, že cez niečo idú. Hej. Napríklad to, čo tu bolo spomínané, tam, kde potrebujeme mať nevodivé prostredie alebo neovplyvniť elektromagnetické vlny. To potom už nerozhoduje o tom, že či tento materiál je o 20% drahší alebo lacnejší, alebo je dvojnásobný. Vlákna, ktoré sú veľmi vhodné, a preto som rád, že sme sa v objekte venovali uhlíkovým vláknam. Uhlíkové vlákna majú modul pružnosti rovný alebo vyšší ako oceľ a uhlíkové vlákna majú pevnosti, ktoré dosahujú patentové druhoty. Že? Majú totálne výhody. Každý by mohol povedať, na čo všetko ostatné, keď máme uhlíkové vlákna. Ale sú 10-krát drahšie ako oceľ. Keď uhlíkové vlákna prídu na cenu ocele alebo dvojnásobok ceny ocele, začnú byť zaujímavé aj v stavebníctve. Alebo keď sa vylepšia niektoré vlastnosti týchto materiálov, možno sa budú tak trepieť, tak budú mať určite svoje oblasti použitia. Určite budú mať svoje oblasti použitia. Na to, aby ich statici mohli použiť, by bolo dobre, keby v Európe boli európske normy pre FRP materiál. Že? Ktoré sú všade na svete, len v Európe nie. Jožko, ešte je niečo, na čo som neodpovedal. Na to ani zatiaľ nemáme odpoveď, ale budeme mať patenty. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Polovský. Bol som 30 ročný mostár, výrobar. Postavil som krásne objekty, trošku o tom je. A posledných 15 rokov sa venujem vývoju technológie pre výstavbu domu. Mňa by zaujímala, a dávam vám jednu otázku. Nemáme normy, nevieme ako na to a chceme to robiť, ale máme certifikát, to je zaujímavé. Máme certifikát na materiál, na ktorý nemáme normy. Ak sa skúša oceľ, tak je norma na skúšku. Norma na to, aká má byť čelusť, aké má byť hlboké uchytenie ocele a jedným slovom je na to metodický postup. Každý, kto v tejto branži robí, o tom vie, o čom hovorí a teraz sa pýta, na základe akej metodiky urobil TASUS v Bratislave certifikát, keď nemáme normy. To pre mňa zaujímavé a veľmi by som bol zvedavý, ako sa robila tá skúška. Je dokázané, a nepolemizujem o tom, akú má pevnosť sklenené vlákno. Že ju má takú, akú sa deklaruje. Ale prosím vás pekne, primárne tu nehrá vôbec rolu pevnosť vlákna. Tu hrá rolu
pevnosť vlákna a epoxidu, teda tej obálky. A moje skúšky, lebo ja robím experimentálne veci, dokazujú, že nikdy som sa nepriblížil na využitie ťahového vektoru toho, ktorého profilu, lebo vždy som strhol obálku. A pýtam sa, ako ste došli k týmto záverom, ktoré deklaruje certifikát, ktorý deklaruje nielen tento výrobca, ktorý deklarujú všetci výrobci. To by som strašne dodali, ako sa vlastne došlo pri skúškach, to akých čelostí ste to chytali. To je jedna poznámka. A druhá poznámka. Nie len vy, ale aj vy, ako výrobca, myslím Armastec a ďalší výrobcovia zo sveta, deklarujú technické parametre každého profilu. Ja som mal v rukách a mám vzorky od Armastecu, ktorý je deklarovaný ako FIT 10, 6, 8, ale nie v profile tom, ktorom hovoríte v obrázkoch, ale celkom. 10 je 9, 8 je 7, 6 je 5, 4 je 3. Predsa závitový obálok, ako na zemi, ten predsa nebere vektorovú silu ťahu. Tam berú ťah len vlákna. Ako sa môže deklarovať 10, keď je v skutočnosti 9? A potom sa pýtam, čo bolo skúšané? Skutočná 10 alebo 9? Čo má robiť ten statik? Ak mu dáme, že toto je materiál 10, ťahová jeho účinnosť je taká a taká, keď my máme normu a pritom ešte ani na in natura materiál sa nemôžeme obrátiť do spoľahlivosti, lebo keď zoberiem teraz Schuberu, tak to vám ukáže, že všetko je podátané o 1 mm navíc. V prípade štvorky napríklad, ak jeden výrobca deklaruje, to je jedno, ktorý, ale mám ho, že on robí Phi4 zvnútra, nie so závitom, tak potom druhý konkurent vlastne robí o štvrtinu menej materiálu, ktorý tam je. Ale deklarujú obidvaja rovnaké ťahové vlastnosti. To predsa nemôže byť pravda. Či mám 4 mm, či mám 3 mm, to je rozdiel. A preto som zvedal, ako sa to vlastne dostali sme k nejakým certifikátom, ktoré o čom si tvrdia, ale vôbec neviem pochopiť, jak sa k tomu došlo. Vy robíte si roky, pán profesor, pán inžinier tiež, skúste nám to vysvetliť. Alebo VUT, lebo ste pozvaní, aby ste videli, aké kliešte na to používajú, aké koncovky na to používajú, diskutovali sme v aute a samozrejme aj akým spôsobom deklarujú tieto hodnoty. Tak ako im ich dodá výrobca, je to certifikované pracovisko. Európsku má certifikáciu, za ktorú si platí a má garantovať, že skúša tie výrobky, ktoré sa dodajú. Ak si výrobca dodá nejaký výrobok, ktorý označí, že to je 3 mm, no tak on ho vyskúša a to sú charakteristiky, ktoré sú pre tento výrobok. A keď to bude predávať ďalej ako 3 mm, tam jediná vec z toho, čo ste hovorili, mi pripadá, ako keby výrobca dodal do Tazusu 4 mm a potom ho predáva ako 3 mm s týmito vlastnosťami, ale to sú dosť silné vyjadrenia, čo teraz hovoríte na úplne otvorenom fóre a ja si myslím, že Tazus robí svoje skúšky dobre a robí ich presne podľa predpisov, ktoré má a pokiaľ by to tak nebolo, tak ako na toto ja vám ťažko ako odpoviem dneska. Znovu poviem len jednu vec. S Tazusom spolupracujeme na rôznych veciach a keď potrebujem niečo overiť ešte pre istotu inak, ako to my robíme na stavebnej fakulte v Bratislave, v našich laboratóriách, keď ideme podľa noriem, väčšinou si to sem tam necháme overiť aj Tazus, ak sa dohodneme. A ja som zatiaľ dôveroval tomu, že Tazus robí svoje skúšky presne tak, ako má robiť certifikované pracovisko, ktoré je certifikované pre kontrolu stavebných výrobkov na stavebný trh na Slovensku, prípadne aj možno za Európu, ak by išli na európske etagy. Pán inžinier, nech sa páči. Já si dovolím, nemůžu obhájit ani, řeknu, Tazus, nemůžu se vyjádřit ani k hodnotám, které kde uvádí. To nemohu, jenom můžu nabídnout pohled, jak s tím nakládají vlastně zkušební normy. Proč to může být 3 a 4 mm, ale nebudu rozporovat, že to jsou 3 nebo 4 mm, jenom nabídnu postup, jak se k tomu dostat a zkusím ještě to vzít od začátku, to znamená ty tahové pevnosti. Samozřejmě víme, že nikdy nevyužijeme 100% vláken nebo 100% únosnost vláken. Třeba alkalirezistentní sklo má tu tahovou únosnost jenom to vlákno, 15-16 megapascal, tomu nikdy nedojdeme. Ve chvíli, kdy tam je objevový podíl 80% vláken, tak je to vysněná hodnota, minimálně by mělo platit směsné pravidlo mezi epoxidem nebo jakoukoliv jinou matricí,
a tím vláknem. Také reálné hodnoty nikdy nepůjdou na 1400, 1200, ale protože ty vlákna mají nějaké nehomogenity, rovnají se a podobně, tak z těch testů vypadne 900, 1000, 1100. To je ta první jakoby, otázka. To nejsou hodnoty, ta čísla, která tady jdou celé výstuži, nikdy nemůže být hodnota vlákna. Je to kompozit, je to celá výstuž s nějakým procentem vláken a nějakým procentem toho epoxidu nebo vinylesteru nebo jakékoliv jiné pryskyřice, která se použije. Co se týče těch zkoušek, výjíždí vlákna, nevýjíždí vlákna, ta zkouška a případně jakoby konfigurace toho testu, ona nemůže být používána stejná technika, řeknu úplně takto, jako u ocelové výstuže, což asi sám víte, jak jste naznačil zkušenosti. Ta výstuž se testuje tím, že v podstatě ten vzorek má opatřené ocelové koncovky, které jsou zalité vlastně zálivkou, ať už na bázi cementu nebo toho stejného epoxidu. A ve výsledku máte metrový vzorek, který má 30 cm koncovky z obou stran a máte 30-40 cm procesní zónu, kterou zkoušíte. Pak ji sevřete do těch kleští, pak jde do toho normálního lisu, ale ve výsledku nikdy nedojde k tomu příčinnému porušení, tomu roztržení nebo sjetí toho epoxidu, protože to zatížení tam vnášíte po té 30 cm délce v podstatě, díky té koncovce. O tom, jestli řeknu, se to vždycky podaří s úspěchem polemizovat. Někdy opravdu vyjede třeba ta epoxidová vrstva, což hovoří o špatné sérii, o špatné výrobě a ve výsledku stejně my tu výstuž musíme vyřadit a nemůžeme tu hodnotu, při které ona v podstatě selhala, což může být třeba 800, ve které vyjede ven a nikdy to nebude 1600 megapaskalů té výstuže, jakoby toho teoretického vlákna, té teoretické únosnosti toho vlákna, to nikdy nebude. Takže ten test je jiný, konfiguračně je jiný a ten postup, nevím podle kterého postupu mám tady Tazus, nevím podle kterého jakoby zkoušel, ale v podstatě všechny mají nějaké přílohy, které říkají, ta konfigurace vzorků, budete-li deklarovat tuhle hodnotu, by měla být taková. A přesně popíšu, jaký by ten vzorek měl být. A pokud já vydám číslo, nebo budu vědět, že to číslo jsem získal z tohohle testu, tak ji můžu použít do té normy, která se na tu přílohu nebo na tu zkušební normu odvolá. Vím, protože to je kompatibilní, nebo mělo by být kompatibilní, tak by ta norma měla být vlastně vyrobená. A ještě zkusím ty 3 až 4 mm, ale nechci dělat jakoby advokáta, nějakého dělova advokáta třeba z vašeho pohledu, ale zkusím nabídnout tenhle pohled. Ta výstuž se neměří jakoby šuplerem. Funguje to trošku jinak, právě protože má různé povrchové úpravy, pískování, uvíjení a podobně. A třeba tady tato konkrétní výstuž má navíjený takový špagát, takový provázek z toho, řeknu, rovinku toho vlákna, který tam je. A ta výstuž se měří hydrostatickým vážením. Ona jde do vlastně rovněrného válce, na délce definované se měří objem, který vytlačí vody a dopočítá se průměr. Takže to není změřený čistý průměr vnitřku, ale v podstatě dopočtený nějaký průměr z toho procesu. Když budu mít ochranu obálku 2 mm, tak ta výstuž, která bude mít čisté jádro 12 mm a 2 mm kolem toho nějaké opískování, tak budu mít 14, nebo 1 tak budu mít 14 výstuž, kterou vy změříte, ale ve výsledku tahle vlastnost mě stejně určuje jenom to jádro, takže já když to rozpočítám potom na tu plochu, tak bych měl mít ty megapaskaly dolů. Tam by měl být uvedený ten postup, podle které já to určím a ten postup vždycky toto nějakým způsobem musí ošetřit. Tahová pevnost se vždycky pojí s určeným průřezových charakteristik a obě dvě vstupují do nějaké návrhové normy. A to by mělo být vždycky souladu. Napriek tomu si myslím, že najschodnejšia cesta pre slovenské stavebníctvo je experimentálne overovať a ja som na tejto ceste a určite som presvedčený, že experimentom sa dohnať dá to, čo urobil Šek. Samozrejme, on urobil úplne iných oblastiach, poznám ten termokožiel veľmi dobre a nie jeden, ale všetky. A toto je cesta, ktorou sa dá ísť ďalej. Ja experimentálne chcem podskúšať všetky prvky, ktoré potrebujem pre rodinný dom, či sú to schodišťa, či sú to horné stropné dosky, alebo iné veci, ktoré vlastne potrebujem. A verím, že sa to podarí. Ja tej výstuži verím. Ako povedal pán profesor Benko, my sme cenou na tom nie tak, ako predpokladajú niektorí výrobcovia v Európe, to znamená 4 až 10 krát drahší. My keď sme tento projekt začínali, tak cena železa bola na úrovni, myslím, že 600 € za tonu. Vtedy sme boli lacnejší ako je železo. Dneska, keď je okolo 350, tak sme na tej úrovni, ako je železo. Ale dali sme si urobiť prepočty, že po aplikácii našej armatúry na stavbách, keď do toho započítate prácu, transportné náklady a ďalšie, tak sme lacnejšie o 20%, ako je železo. Ďakujem. Ďalšie otázky? Pokiaľ už nie sú ďalšie otázky, ja sa ešte raz poďakujem našim hostom dnešným, pánu profesorovi Benkovi, pánu inžinierovi Birklemu.
vám všetkým, ktorí ste prijali naše pozvanie. Týmto by som oficiálne ukončil túto časť a môžeme pokračovať ešte potom nezáležitých priestor, ktorý sa nachádza.